budeme pokračovať v druhom semifinálovom súboji o opasok majstra Slovenska WMC. A bude to súboj ako hrom, pretože sa v ňom predstaví najskúsenejší z tejto štvorice, ale najprv prichádza Nikolas Mexičan Krivá, ktorý má svoj štýl jasne daný, to je vidieť aj na jeho tréningových jednotkách, kde si občas zatancuje s Vladom Moravčíkom. Ten povestný mexický tanec, myslím, že celkom slušná virálna hodnota z toho ide. No a treba povedať, že Mexičan je aj na sociálnych sieťach mimoriadne aktívny, často pridáva videá s borcami, akým je napríklad aj Lajos Klein, a takýmto spôsobom naznačuje, že miluje bojové športy, a ak mám správne informácie, tak je taktiež produktom školy, ktorú dávajú dokopy aj práve v Banskej Bystrici v obrovskom projekte aj Vlado Moravčík a Vlado Piperek. Takže naozaj, stand-up ide hore. Krivák zastupuje Dracula Gym. Presne tak, Nikolas Krivák patrí už tým skúsenejším borcom. Vo svojom mladom veku má pomerne dosť profesionálnych zápasov. Videli sme ho aj v oktagóne na undergrounde pod pravidlami s malými rukavicami, kde čelil kvalitnému Markovi Novákovi a zvedol s ním pomerne vyrovnaný zápas. Takže Lukanča Mandica, ktorý je najskúsenejší borec asi z celej štartovky tohto večera, okrem asi Fundy Alkaiz, môže podať veľmi dobrý výkon a je to tvoj černý koň pyramídy. Uvidíme, či obhají tvoj názor. Ale treba povedať naozaj, že zo pár zápasov Nikolasa Kriváka už má následovaný aj z minulosti a presvedčil ma, že jeho štýl je vycibrený. Je tam cítiť ten podpis Vlada Moravčíka a tej technickej, povedzme, že zdatnosti vysokého levelu. Nechýba samozrejme ani Pali Kuruc, ktorý je zomintím Šala aktuálne v rohu. Tréner mimochodom aj už spomínaného Lajaša Kleina, prípadne pripravuje aj ostatných borcov, ktorí majú zápasy v oktagóne, prípadne v UFC, keďže sa bavíme už aj o Vadimu. A troška sme znova prepojili ten svet MMA a stand-upu, pretože aktuálne na našej scéne je to úplne bežná vec a veľmi prirodzená vec. Preto tak, veľa tých zápasníkov MMA práve využíva tie dodatočné tréningy na zlepšenie trik postojárskych technik. U niektorých tých trénerov teraz veľmi obľúbený je práve Lapo, ale vidíme v rohu Nikolasa Kriváka. Ja si teraz neviem ani spomenúť, ako sa volá druhý zástupca Dracula Gymu. Určite ma to nápadne, týmto sa mu ospravedlňujem. Neviem si teraz narýchlo spomenúť na meno, ale je to takisto veľmi kvalitný thaiboxer, ktorý práve už porazil jedného z dnes účinkujúcich, Jakuba Dobiaša. Takže uvidíme, ako si dnes večer povadí jeho zverejnec. Ale teraz už nastupuje naozaj legenda domácej trenčianskej scény, Lukáš Mandinec. Musím povedať, že Mando je jeden z prvých borcov, ktorých som videl oficiálne vypadnúť z ringu so svojím superom, aj keď vedel, že asi on dopadne chrbtom na zem, ale išiel do toho. A že tá prezivka Pitbull je mu absolútne vlastná. A tá skúsenosť je na jeho strane, takže z tohto pohľadu je určite veľkým favoritom na postup do finále. Lukáš Mandinec, veľmi tvrdý zápasník s výborným klinčom. Neodmieta žiadnych superov, keď mu dáte aj to najťažšie, nemá absolútne problém to vziať. Zviedol veľmi pekný zápas aj s českým fenoménom Vašekom Sivákom. Síce prehral, ale ten súboj naozaj dal zabrať Sivákovi. Takže Lukáš predstavuje naozaj len tú najvyššiu kvalitu a tento zápas slubuje stred dvoch generácií. Uvidíme, ktorá z toho vyjde. Víťaznejšia, ktorý z týchto dvoch zápasníkov postupí do finále. Nech bude čakať Leonard Borák.
štatistiku. O 9 rokov starší Lukáš Mandinec. Zápasovo skúsenejší, o pár centimetrov vyšší. Druhé semifinále boja o majstra Slovenska vo váhovej kategórii do 63,5 kg. Opasok WMC je pred nami. Čaká nás mimoriadne atraktívny duel. V modrej časti ringu sa predstaví borec, ktorého trénerom je Vlado Moravčík. A Pali Kurúc má 22 rokov, 176 cm, 43 profi zápasov, 21 víťazstiev, 20 prehier, 2 remízy. Je majster Slovenska v K1 a jeho meno je Nicolas Mexičan Krivá! Domáci Victory Gym Trenčín bude zastupovať borec, ktorý má 31 rokov, 188 cm, jeho tréner je Tomáš Tadlánek, 63 profi zápasov na konte, 32 víťazstiev, 19 prehier, 12 remíz. Je šampión Euroligy Muay Thai 2009-2010, amatérsky šampión Slovenska v SMTA za rok 2020 a 2021. A jeho meno je Lukáš Mandio Mandinec! Čaká nás druhé semifinálo boja o majstra Slovenska WMC. Rozhodcom bude Igor Šmíd a my si vychutnáme pred zápasom White Crew. Tentokrát sa nám obidva zápasníci rozhodli pre tento tajský, v tomto prípade predzápasový rituál White Crew, ktorým, ako som spomínal, v predchádzajúcom zápase zápasníci týmto prejavujú vďaku trénerovi, božstvu. Môžeme vidieť aj tradičné doplnky na hlave, tzv. Monkon, ktorý takisto aj tie prachy, ktoré sú na rukách, niekedy zvykne mať zápasník iba jeden. Takýto sú symbolom spojeným práve s tou vierou, tie východné náboženstva, a majú zápasníkovi dodať tú silu, rešpekt, ale samozrejme aj k bojovníkovi druhému a hlavne tú odvahu. Preto sa tieto doplnky pre nás dávajú čo najvyššie, mali by byť čo najvyššie od zeme, takisto jak Monkon, takisto aj prachy. Pretože čím bližšie k zemi, tak tým tradične oni to považujú, zase znižuje sila týchto amuletov. Vidíme, že už ten stare down teraz pred zápasom je naozaj veľmi nabitý a cítime, že Lukáš Mandio pôjde tvrdo, ale Krivák taktiež má veľmi aktívne zápasy za sebou. A ja som si spomenul, nedalo mi to meno v rohu Nikolasa Kriváka, je to Jozef Joky Janotík. Nakoniec som si spomenul, takže aj toto je člen jeho rohu v tomto zápase. Dalo sa očakávať od Mandia, že si to bude chcieť okamžite skrátiť, aby mohol pracovať v klinči. Je mimoriadne tvrdý a rýchly, ale Krivák využíva svoje lakte. Mandia musí dávať pozor na to, aby nesklonil hlavu. Už na pohybe vidíme, že obaja sú mimoriadne rýchly. A je pekná práca od Mandia. Veľmi pekne prečítané situácie, zachytenie toho round kicku, okamžite podkopnutie Kriváka. Treba taktiež povedať fanúšikom, že aktuálne borec nemôže byť vo svojom rohu. Musí byť v bielej časti ringu, aby nedostával ďalšie pokyny a mal tak výhodu. Bolo pekný kontrast spodok práve od Kriváka. Oh!
Teraz sme videli, že Mandy do toho mohol ísť aj tvrdšie, mohol vytiahnuť ten spodok, ale išiel radšej do klinču, ktorom bude chcieť byť častejšie, vyzerá to tak v zápase. Ten klinč je jeho dominanta. Tu je znova vyťahovanie supera mimo ringu. Špecialita Lukáša Mandinca. Maďo sa veľmi rád hrá so psychikou superov. Snaží sa byť otravný, snaží sa byť nebezpečný. Tie lakte by mali byť veľmi dôležité pri jeho kombináciách. Aj tento raz. To bol teraz veľmi tvrdý zadný úder od Mandinca. V tajskom boxe sa samozrejme hodnotí veľmi pozitívne, ak supera dostanete na lopatky. Aj takýmto spôsobom. Krivák si musí dávať pozor práve cez tieto hody, keď chytíte tú hlavu a hádžete to cez bok takým tým judo zahlavákom. Teraz ale veľmi pekná práca aj od Kriváka, aj od Mandinca. Vidíme kvalitnú prácu v klinči z obidvoch strán. Mandio znova nepríjemne otravný pri rohu. Tu bude pracovať tvrdo lakťami. Ďalší tam padol. Bol veľmi tvrdý lakeť. Druhý tvrdý lakeť od Mandinca. Rozhodca to vyťahol do stredu. Takže Mandio potrebuje získať rovnakú pozíciu. Krivák. Ja sa čudujem, že do toho skočil takto ľahko. Pekné koleno od Kriváka. Jeden z tých zápasov, kedy si myslím, že 10 ľudí povie 10 rôznych vecí pri hodnotení toho prvého kola. Presne tak, vyrovnané kolo. V tajskom boxe sa primárne pozerá na použitie tých typických tajských techník, ako sú kolena, lakte, veľa kopov. Ale takisto sú typickými technikami aj údery, takže ono to ťažko definovať, ktoré, ale skôr sa väčšinou tí bodoví rozhodcovia prikláňajú práve k tým technikám lakťov a kolien. Takže toto kolo tesné z obidvoch strán. Hlavne obaja musia myslieť na to, že aj v prípade víťazstva ich čaká dnes večer ďalší zápas, aj preto táto dvojica podľa mňa osobne bude mať nevýhodu oproti tej predchádzajúcej, keďže ide o borcov, ktorí vedia byť na sebe natlačení aj celý zápas a tých katov tam môže byť viac, čo môže byť problém ďalej. Práve ako si spomenul tie katy, tak vo veľa pyramidových systémoch, ktoré idú Thaibox pravidlá, sa práve v tých štvrťfinálových, semifinálových kolách, podľa toho, akú pyramídu ide, lakte nepoužívajú, aby sa neznevýhodil ten zápasník, že nebude môcť kvôli katu nastúpiť do finále, kde sú tie lakte väčšinou povolené. VMC má ale jasne dané pravidlá Thaibox, či je štvrťfinále, semifinále, takže chalani majú povolené lakte od začiatku. Obaja si dávajú väčší pozor od začiatku druhého kola. Teraz boli dve pekné kolena aj z Krivákovej strany, aj z Mandy. Tvrdý lakeť teraz. Pekný pokus. Nezvyčajný lakeť zo spodu ťahaný smerom hore. Pekná predná teraz od Mandinca. Mandinec nie je z tých borcov, ktorý by mal ten dvojkryt nejakým spôsobom stále pred sebou. To znamená, že Krivák, ak si bude držať strednú vzdialenosť, tak dokáže prechádzať svojimi údermi veľmi ľahko. Aj preto sa
domáci borec snaží okamžite natlačiť na supera, ako aj v tomto momente. A tam chce byť dominantný stále a stále v druhom kole. Pekný klinč na obi dvoch stranách. Nova. Tak ako si spomínal v prvom kole, chalani majú pred sebou jeden alebo druhý, ešte jeden zápas. A práve týmto štýlom, čo je veľa klinčovania, extrémne fyzicky náročná situácia. Tvrdé koleno teraz ale od Mandinca. Škoda, veľká škoda, že to neskúsil zvihnúť na tú hlavu. Mal pekne chyteného kriváka obidvoma rukami. Bude to mimoriadne náročný súboj aj v tej ďalšej časti tohto zápasu. A zatiaľ absolútne nemôžeme byť sklamaní, pretože obaja potvrdzujú, že technicky sú veľmi vyspelí, že si zaslúžili šancu byť práve v tomto semifinálovom pyramidovom rozpise. Ja ešte len dodám zaujímavosť, že Rasto Klimáček, domáci borec, mal byť tiež účastníkom tejto pyramídy, ale keďže Victory Gym Trenčín, tak šancu dostali ostatné gymy. Keďže Lukáš Mandinetti proti nemu nenastúpil alebo nezápasil. Také sú interné pravidlá niektorých gymov. Ideme do tretieho kola, ktoré môže rozhodnúť tento zápas. Pretože veľmi náročné pre bodových rozhodcov hodnotiť klinč, keď sú obidvaja aktívni. Naozaj tam musíte pozerať na najmenšie detaily. Ale teraz bol veľmi tvrdý preražací lakeť od Mandinca. Treba dávať bacha aj na obrazovku po tom Tome, pretože Mandio sem preletí jedna radosť. Áno, áno, to je tiež u neho zvykom, že vyletí z ringu, sa to párkrát stalo. Ja som pripravený. Ale vidíme, že Krivák si uvedomuje, že v klinči, ak dostane Mandinca pod seba, dvihne hlavu, tak tie lakte môžu byť veľmi tvrdé. A môže tam dopadnúť 1-2. Tá sila v rukách je na druhú stranu Kriváka v tom momente silnejšia a lepšia. A Igor Šmíd už vie, o čo ide. No, tretie kolo zatiaľ Krivák pôsobí viac uvoľnené a oddychnuto. Má ešte nejaké tie sily do finále prípadného. Mandio sa ale stále tlačí. Teraz veľmi tvrdý predný úder od Lukáša Mandinca. Veľmi náročné tento zápas bodovať. Naozaj vyrovnané výkony v klinčoch. Je veľmi možné, že sa bude práve rozhodovať niektorým z úderov mimo klinču. Teraz bol pekný strh od Mandinca. Pekný spodný lakeť, hneď na to zadný. Tento hod sa nesmie, takže za tento hod nebudú body. Opäť predná ruka. Sekúnd do konca tretieho kola, stále je to veľmi tvrdé na tú tesnú vzdialenosť klinči. Ale treba povedať, že Krivák tým, že sa drží vyššie, má veľkú výhodu. Ani to by tam neustále hrozí kolono. Veľmi pekná práca. Pekný lakeť teraz od Kriváka, ale... Veľmi fyzicky náročný zápas. Aktívny klinč.
kuse preberanie rukami. Oh, yeah. Ani jeden nedokázal dominovať v tom klinči. Vyrovnaný. Čiže je veľkou pravdepodobnosťou tento zápas rozhodnú práve údery mimo klinču. Takže môžeme len tipovať, ktorý z týchto dvoch borcov postupí do finále, kde ho bude čakať Leonard Bora, ktorý dokázal ukončiť Benjamina Dolňáka technickým knockoutom s otočkou na brucho. Tu nám režia ukazuje možno údery, ktorí mohli prikloniť práve tretie kolo na stranu Lukáša Mandinca. V druhom semifinále Pyramídy sa dozvieme o chvíľu výsledok, ale ja chcem počuť hlas Trenčína. Páčil sa vám tento zápas? Určite áno, aj Nikolás Krivák, aj Lukáš Mandinec predviedli kvalitnú show v Muay Thai, ale víťaza poznáme. 3-0 na body, víťazí rok. Červený Lukáš Mando Mandinec. Tak Lukáš. Lukáš Mando Mandinec. Po fyzicky veľmi vyčerpávajúcom zápase vyhráva. Mandio, poprosím ťa ešte na slovíčko. Za tebou mimoriadne náročný zápas, ktorom si toho užil hodne. Ako sa cítiš aktuálne? Aktuálne sa cítim moc unavený, ale do ďalšieho zápasu budem fit, keďže opasok musí byť tuto a pre ten si ja idem. Teraz pôjdeš dozadu, čaká ťa nejaká tá rýchla prestávočka. Máš nejaký ten spôsob, ako sa dáte rýchlo dokopy? Áno, dá sa povedať, ja som momentálne v pohode, nič ma nebolí, takže nejaká rekonvalescencia ani nemusí byť. Mando, držíme palce aj tebe, aj superovi, aby to bola znova kvalitná show. To bol Lukáš Mando Mandinec, ktorý ide do finále. Majstra Slovenska.